Vážené dámy a páni, pozývame vás na jedinečnú konferenciu Infestival 2025, ktorá sa uskutoční 13. februára v Bratislave. Na Infestivale vystúpia slovenské, české a svetové hviezdy LinkedInu. Ako Peter Krutil, riaditeľ Slovenskej sporiteľne, Milan Dubec, podnikateľ, Táňa Ondrejková, majiteľka Pelikánu, alebo podnikateľka Diana Rodriguez. Práve oni sa s vami podelia o to, ako sociálne siete dokážu zásadne zvýšiť vaše tržby a povedomie značke a odnesiete si množstvo praktických tipov. Využite príležitosť získať cenné poznatky a nadviazať nové kontakty. Vidíme sa 13. februára 2025 v DoubleTree by Hilton Bratislava. Minulý rok bola konferencia vypredaná. Zaistite si preto svoj lístok už teraz na infestival.sk. Tešíme sa na vás.